Lebo všetko prece. Áno? Nie, nemáte tu mikrofón. Počuli sme niečo? Nebolo nič počuť. Nie. Chodte. Dobre, asi. Dobrý deň. Dobre. Kde sme sedeli? Po vašej pravej ruke, nie? No. A to je... Či sa môžeme k tomu vôbec... A ja čo takéto konania prešiel, každý jeden bude predmetom výsluhu. Čo to je za demonstráciu moci? Štyria policajti prídu na odborové pojednávanie? Poprosím vás, pán Daňo, nedostali ste slovo. Ja čo neletel? Neodborné zastupujeme. Štyria policajti. Takže takého golema, pozri. Ako verejnosť nemáte právo zasahovať do príbehu pojednávania. A zástupcové strany môžu prednášať návrh vyjadrenia až potom, ako ich na to vyzvem. Dobre, môžeme protokolovať prítomnosť. Žalobca Peter Varady, narodený 26.11.1988. Osobne. Zastúpený na základe udelenej plnej moci zo dňa 31.7.2019 odborovým zväzom Národný odborový zväz.
prostredníctvom zákona daní posledné. Žalovaný spoločnosť Slovak, presne so sídlom Kráveniec, zastúpený konateľmi na dnešnom pojednávaní. Konateľ nikto, zastúpený advokátskou kanceláriou Taylor Bessing na základe udelenej plnej moci číslo listu 31. Sú na dnešnom pojednávaní konajúci prostredníctvom magistra Tomáša Greva, advokátskeho koncipienta. Substitučný spolumocnenie uzrobené dňa 31.2.2019. Osobne. Svedkovia inžinier Peter Kristel, Vladimír Baroš, Radko Pelegrín, inžinier Igor Šovčík. Halo. Poprosím občianske preukazy. Inžinier Peter Kristel, nikto. Vladimír Baroš, narodený 26.10.1992 osobne. Radko Peregrín, narodený 29.12.1986 osobne. Inžinier Igor Ševčík, narodený 7.9.1964 osobne. Vzhľadom väčšiemu záujmu verejnosti pôvodne navrhujem pojednávanie pojednávacej miestnosti číslo 200 po vyvolaní veci sa zisťuje, že sa včas zariadne dostavili prehovované z pôvodnej strany. Žalobca, konateľ žalovaného, zástupca žalovaného, svedkovia Vladimír Baroš, Radko Peregrín, inžinier Igor Ševčík. Svedok inžinier Peter Kristel ospravedlňuje svoju neúčasť na dnešnom výsluchu číslo 204 z číslu. Doručenie predvolania majú riadne vykázané, totožno zhodná podľa občianskych preukazov a preukazov Slovenskej advokátskej komory. Pani bývalý konateľ, inžinier Miroslav Mokáš. Prihovaný sa nastavil. Máme protokol rovný, ktorý som to zmyslil, a to asi bylo povedané. Záznamy. Dobre, súd z dnešného pojednávania vyhotovuje zvukový záznam. Zápisnica obsahuje iba priebeh procesných úkonov, podstatný obsah prednesov, výroky, rozhodnutí. Otváram pojednávanie vo veci žaloby o určenie neplatnosti skončenia pracovného pomeru, výpoveď a určenia, že pracovný pomer trvá. Proti tomuto uzneseniu nie je prípustné odvolanie. Dobre, súdci, prítomných svedkov. Môže niečo v úvode? Či môže v úvode? Viete čo, k veci sa vyjadrovať budete potom, ako poučím prítomných svedkov a opustie pojednávací miestnosť. Môže niečo procesné, poslanec?
procesná, alebo tiež o tom posvedku? Posvedku. Ja potrebujem vaši svedku. Dobre, vašou svedeckou súd vás poučuje podľa paragrafu 201, 203. Vašou svedeckou výpovedou na dnešnom pojednávaní sa preukazujú skutočnosti, ktoré majú význam pre rozhodnutie. Ako svedok môžete odobriť výpoveď vtedy, aby ste výpovedou spôsobili nebezpečenstvo trestného stíhania sebe alebo blízkym osobám, alebo aby ste výpovedou poručili spovedné tajomstvo informácie, ktorá vám bola zverená ako osobe poverenej a spoločnou starostlivosťou ústne alebo písomne pod podmienkou zachovania mlčanlivosti. Ako svedok ste povinní oznámiť odobretie výpovede bezodkladne po tom, ako sa o povinnosti svedčiť dozvedeli. Dôvody odobretia výpovede musíte preukázať, o dôvodnosti odobretia výpovede rozhoduje súd. Ako svedok ste pri svojej výpovedi povinní zachovávať mlčanlivosť o údajoch chránených podľa osobitného predpisu a inú zákonom ustanovenú alebo štátom uznanú povinnosť mlčanlivosti. Ako svedok ste povinni oznámiť zákaz výpovede bezodkladne po tom, ako sa o povinnosti svedčiť dozviete. Dôvody zákazu výpovede musíte preukázať, o dôvodnosti zákazu výpovede rozhoduje súd. Výsluh svedka, ktorý je pri svojej výpovedi, povinný zachovávať mlčanlivosť možno vykonať vtedy, ak svedka na podnet súdu oslobodil o povinnosti mlčanlivosti príslušný orgán alebo ten, koho záujem na túto povinnosť. To platí primeranie tam, kde sa vykonáva dôkaz inak ako výsluchom. Ako svedkovia ste povinni vypovedať pravdu, nič nezamlčovať. Súd vás poučuje o trestnoprávnych následkoch krivej výpovede, spočívajúce v tom, že ako svedok sa dopustíte trestného činu krivej výpovede, ak v konaní pred súdom uvediete nepravdu o okolnosti, ktorá má podstatný význam pre rozhodnutie, alebo ak takú okolnosť zamlčíte, za tento čin môžete byť potrestaní odňatím slobody na 1 rok až 5 rokov, prípadne odňatím slobody na 4 roky až 10 rokov, ak svojím činom spôsobíte značnú škodu alebo iný obzvlášť závažný následok. Ako svedkovia máte právo na svedočné, ktoré pozostáva z náhrady účelne vynaložených hotových preukázaných uplatnených výdavkov spojených s vašim výsluchom. Ako svedkovia porozumeli ste zákonnému poučeniu? Po poučení prítomných svedkov Vladimíra Baroša, Radka Peregrína, inžiniera Igora Ševčíka, poprosím vás, aby ste opustili pojednávaciu miestnosť a budete volaní potom. Občianske preukazy si zatiaľ nikomu na potom. Miestnosti, tu boli privolaní 4 príslušníci z DVS z neznámych dôvodov, či nám to viete vysvetliť. Lebo to je, ja som takéto pojednávania zažil, mali problémy títo DVS-áci, alebo ten sudca, ktorý to zavolal, lebo toto tu je hrubá demonštrácia moci na zastrašovanie bezdôvodne, čo som nejakedy spravil na súde, alebo túto žalobca, čo spravil, alebo jedne z týchto ľudí, prečo sú tu títo štyria? Dobro, ďakujem. Protokolujeme do zápisnice. Zástupca žalobcu žiada protokoláciu do zápisnice o tom, že do pojednávacej miestnosti vstúpili štyria policajti. Sa môžu vyjadriť na príkaz koho? Na váš príkaz predsedu súdu alebo na šéfa ZVS, kto im sú privolal? Lebo ten bude zodpovedný. Pán vedomosť, pán Daňo, zapisujeme. Žalobca ani zástupca žalobcu a prítomná verejnosť sa nedopustili žiadneho takého konania v minulosti, ktoré by vzbudzovalo obavu. Jedná sa o demonstráciu
ide o zastrašovanie. Či viete povedať, či vy ste ich zavolali, alebo predseda súdu, alebo šéf ZVS, kto? Ja nemám dôvod sa k tomuto mám vyjadriť. Disciplinárne konanie alebo ústavu. Nahráva to. Je vyhotovovaný zvukový záznam, poprosím vás. Dobre, ale nezapíšajte, že som napísal, ne? Že kto, vy ste ich tu zavolala? Neviete mi povedať, ako ja som vás, ja som vás poučila. Zápisnica obsahuje podstatný prednes výrokov, rozhodnutia. Ale toto tu je predmetom toho. Všetko je na keď by bola verejnosť, tak si myslíte, čo to zamočníci sedia? Vyhotovuje zvukový záznam. Vy si vyhotovujete zvukový záznam. To je to na Lališa, tam není policajtov, jak tu na mňa zavolali. Verejnosť vyjadruje hlboké rozhorčenie na takýmto konaním sudcu. Zasahovať do priebehu pojednávania. Doktor, vyjadruje svoje hlboké rozhorčenie. Dá pomenutie opakované rušenie, súd pristúpi k uplatneniu poriadkových opatrení. Už ľud, dobre. No. Dobre, vy sa... všetky tieto znaky, ktoré... Poprosím vás, pán Áňo, sadnite si, dostanete slovo. Ja by som chcela požiadať súd, aby vzhľadom na to, že aktuálne zastupujúca odborová organizácia, čiže Národný odborový zväz, ako sme pochopili, tiež koná prostredníctvom pána Martina Daňa, pričom z uznesenia súdu o nepripustení zastúpenia žalobcu odborovou organizáciou GIN jasne vyplýva, že tie dôvody nepripustného zastúpenia spočívajú v osobe pána Martina Daňa, ktorý jednoducho z dôvodov tam uvedených v podstate škodí svojmu klientovi, čo potvrdil už rovno prvým prednesom na tomto pojednávaní. Takže z tohto dôvodu by sme chceli požiadať súd, aby zvážil vydanie uznesenia o nepripustení zastúpenia pána Varadyho aj Národným odborovým zväzom. Práva zastúpenia žalovaného s poukazom na predchádzajúce rozhodnutie o nepripustení odborového zväzu GIN zastupovať žalobcu v konaní žiada, aby súd zvážil zastupovanie žalobcu v predmetnom konaní odborovým zväzom Národný odborový zväz vzhľadom na to, že v mene tohto odborového zväzu koná Martin Daňo s poukazom na odôvodnenie už uvedeného rozhodnutia o tom, že škodí svojim klientovým a nekonávajú trestu. K tomu súd uvádza, pokiaľ ide o túto požiadavku, túto žiadosť, súd nevyhovuje vzhľadom k tomu, že pán žalobca si splnomocnil novú odborovú organizáciu, vzhľadom k tomu, že ide o spor s ochranou slabšej strany, bez ohľadu na toto zastúpenie, vzhľadom na hospodárnosť konania, v prípade, že by súd nepripustil odborovú organizáciu na zastupovanie, pán žalobca je v jeho právach, aby si zvolil nového žalobcu, nového právneho zástupcu, nového zástupcu, v prípade Centrum pre medzinárodnú právnu, Centrum pre ochranu. A vzhľadom
ohľadom teda na už poukazujúcu hospodárnosť konania súd tejto čiarosti nevyhovel a bude v konaní pokračovať so zastupujúcim odborovým zväzom národným. Môže to dole príde ešte? Odborovým zväzom. K čomu, pán zastupca? Aby sme prešli k vecnému prejednaniu veci. Že musím konštatovať po tých pojednávaniach, že vidím, že už u vás nastáva zlepšenie a ďakujem za vás, že sa tak staráte o dobro tohto človeka, že mu prajete čo najlepšiu právnu pomoc. To vám ďakujem tiež. Ale vzhľadom na to, že... Máte niečo veci bez ohľadu na to? Ja myslím, že ZDS, vzhľadom na vaše rozhodnutie, ktoré ste vydala, tak tuto pán Varady by rád podal návrh na vylúčenie súdkyne, pretože ešte raz som predložil ďalšie doklady, ktoré predpokladajú vašu predpojatosť konaní a aj toto je znak, práve sa dozvedel, ak videl týchto policajtov sem prísť, zbudila sa ňom obava o to... Znášate námietku zaujatosti zákonného sudcu? Tu vám dáme aj rovno písomne, chcete aj protistranné kopie vyhotovenia chcete. Čiže dávame návrh, lebo hospodárnosť konania už je dávno prekonaná. Vy ste mali rozhodnúť v prvom pojednávaní a tomuto pánovi zabezpečiť to, čo sme žiadali žalobe. To by bolo hospodárnosť konania. A nie, že to zavoláte na nás, jak na zločincov policajtov, už aspoň toto keby ste nespravila. Vaše vylúčenie s tým, že ste hrubo pohoršení, ako ste sa mu tam zastrašala. Ja si myslím, že to aj tak písal Pála do toho minule a vám to dal. Súd oboznamuje vznesenú námietku na vylúčenie sudcu. Dôvodom, pre ktorý žiada vylúčiť namietanú súdkyňu z konania je to, že z predložených materiálov, ako aj jej posledného rozhodnutia a vylúčenie odborového zväzu GIN, z môjho zastupovania má za to, že táto súdkyňa nevystupuje nepredpojato a z menej jasných dôvodov zvýhodňuje protistranu a dopredu oznamuje, ako bude rozhodovať. Predovšetkým upriamuje pozornosť na fakt, že v rozhodnutí číslo 11 CPR 16/2018 192 z dňa 30.5.2019 vylúčila GIN z môjho zastupovania, jednoznačne prejudikuje svoje rozhodnutie a zastrašuje nielen nejako žalobcov, ale v závere svojho rozhodnutia všetkým ostatným zamestnancom tiež vysiela signál, že keď nebudú vstupovať do odborov, nebudú ani prepúšťaní, ani takéto spory by sa na súde neviedli. Tiež nie je jasné, ako vedela, mohla súdkyňa posúdiť, že ma tento odborový zväz zastupuje neodborne. Skôr by sa dalo konštatovať, že mojich zástupcov vylúčila potom, ako sa na predbežnom prejednaní sporu odhalili jej nezákonnosti, a to predovšetkým to, že nerozhodla o predĺžení lehoty na vyjadrenie žalovaného, respektíve, že akceptovala jeho vyjadrenie, ktoré doručil súdu po lehote, a opačne, že obmedzila moje právo na vyjadrenie časovou lehotou. Pritom zákon mi priznáva právo vyjadrovať sa a predkladať dôkazy ako zamestnancovi prakticky neobmedzenie až do ukončenia sporu. K tomu uvádzam, že proti tomuto prapodivnému rozhodnutiu súdkyne, aké tu doteraz zrejme nemalo obdobu, som nechal spracovať aj ústavnú sťažnosť, nakoľko je rozhodnutie považujem za absolútne nezákonné. Súd oboznamuje vznesenú námietku na vylúčenie zákonnej súdkyne z prejednávania a rozhodovania. Odsekom dáme. S poukazom na dôvody uvádzané vo vznesenej námietke týkajúce sa postupu priebehu súd na túto námietku nepridiada. Postavíme sa odkazané. A pokračuje v konaní. Dobre. Ja zaujímam, pani súdkyňa, my vstávame. Ja vás upozorňujem, že pojednávanie prebehne aj vo vašej neprítomnosti. Nech prebehne, ale bez nás. Dobre? Vy ste si zodpovedná za svoje konanie, pani súdkyňa. Vy ste si zodpovedná za svoje konanie. Žalobcu. Ty tu jedna zostaň, nahrávaj to zvuk. Boli upovedomení. Nech povedal ďalej, ty na remizu. O tom. A my odkazali preč. Že pojednávanie prebiehať v ich neprítomnosti. Chce si odpovedať za tvoj posud. Poďme preč. Vyhraj si tento spor. Držíme vám palce. Prítomný. Na remizu. Čo to je tvoj? A to je verejnosť. Ďakujem. Za ochranu. Ja vás poprosím, ak budú
vlastne pri svedkoch, podľa mňa, že... Viete, práve, že sú, áno, pri svedkoch sú, tak vás poprosím, aby ste zabezpečili pokoj v priestore. Dobre, vyhlasujem uznesenie, súd bude pojednávať neprítomnosti žalobcu, zástupcu žalobcu, proti tomuto uzneseniu nie je pripustené. Odvolanie. Môžem ešte jednu vec poprosiť? Vzhľadom na to, čo povedal pán Daňo, prítomným členom verejnosti, ktorí tu zostali, a teda, že majú ďalej vyhotovovať zvukový záznam z pojednávania, namietam túto skutočnosť, vzhľadom na to, že zvukový záznam môžu vyhotovovať iba strany zástupcovia. A preto žiadame, ak tu chce verejnosť zostať, nech odovzdá všetky zariadenia, alebo nech teda súd spraví náležité opatrenie na to, aby nemohli vyhotovovať žiaden záznam z priebehu tohto pojednávania. Sú na to judikáty ústavného súdu, poukazujem na to, že verejnosť si môže vyhotovovať zvukové záznamy. Pokiaľ ide o strany a zástupcov, môžu vyhotovovať zvukové záznamy so súhlasom súdu, teda že oznámia túto skutočnosť súdu, ale pokiaľ ide o vyhotovovanie obrazových záznamov zvukových a obrazových prenosov, len so súhlasom súdu. Súd zakázal vyhotovovať obrazové záznamy, obrazové zvukové prenosy, že tieto žiadosti súd vyhovuje. Dobre, vzhľadom k tomu, že nemáme prítomného ani žalobcu, ani zástupcu žalobcu, od toho predbežného prejednania spolu, na ktorom sa súd pokúsil o zmierne riešenie o dohodu medzi sporovými stranami, bola nejaká snaha, iniciovaná snaha o dohodu zo strany žalobcu? Máte vedomosť alebo zo strany žalovaného? Nie. Protokolujeme od predbežného prejednania sporu, na ktorom sa súd pokúsil o dohodu medzi sporovými stranami, nebola na strane žalobcu ani žalovaného iniciovaná snaha o dohodu. Súd sa oboznámil so žalobou pracovnou zmluvou zo dňa 6.6.2017 výpisom z obchodného registra žalovanému žiadosťou o prerokovanie výpovede zo dňa 23.1.2018 výpovedou zo dňa 24.1.2018 upozorneniami na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 18.10.2017, 10.1.2018, 18.1.2018 písomným vyjadrením žalovaného protokolom z inšpektorátu práce zo dňa 23.2.2018 a ďalšími listinnými dôkazmi, ktoré sú súčasťou obsahu spisu. Súdu bolo doručené dňa 26.7.2019 zaslanie stanoviska zamestnaneckej rady žalovaného. Súd oboznamuje toto stanovisko jeho čítaním. Zamestnanecká rada ako zamestnancami volený orgán a zástupca zamestnancov pôsobiacich v spoločnosti Slovakto LSRO so sídlom Pravenec, ktorá má toho času 10 členov, týmto mene zamestnancov spoločnosti vyjadruje negatívny postoj k prípadnému ďalšiemu zamestnávaniu pána Petra Varadyho na dátumom narodenia 26.11.1988 trvalo bytom Palárika v spoločnosti. Dôvodom tohto negatívneho postoja je predovšetkým to, že počas výkonu práce nevhodným a nekorektným spôsobom jednal s radovými a aj s vedúcimi zamestnancami spoločnosti, čo významne zhoršovalo pracovnú klímu. Pán Varady má problém s rešpektovaním akéhokoľvek autority, z čoho pramenili viaceré incidenty na pracovisku. Zamestnanecká rada tiež považuje za nepripustné následné konanie pána Varadyho spočívajúce v umožnení vstupu pána Martina Daňa ako úplne cudzej osoby do priestorov spoločnosti a nahrávania zamestnancov spoločnosti počas návštevy prostredníctvom kamery, pričom zverejnenie týchto nahrávok zasahuje aj do práv zamestnancov. Pán Varady
má z osobných dôvodov voči spoločnosti vyloženie nepriateľských vzťahov, čo svedčia jej opakujúce sa často verejne prezentované vražedné vyjadrenia o spoločnosti a o jej niektorých zamestnancov. Takáto publicita pôsobí traumatizujúco na mnohých zamestnancov pracujúcich spoločností, podpísaný dňa 12.7.2019. Dobre, s poukazom na doposiaľ predložené listinné dôkazy strany zástupcami, pokiaľ ide o teda predbežné právne posúdenie veci, sa súdu javí žaloba časti dôvodná, žaloba žalobcu v časti dôvodná o určení neplatnosti skončenia pracovného pomeru výpovedou. S poukazom na predchádzajúce predbežné právne prejednanie sporu, kde boli prejednané sporné skutočnosti, nesporné skutočnosti, spornými skutočnosťami teda zostali spornými skutočnosťami, kde žalobca namietal neplatné skončenie pracovného pomeru z dvoch výpovedných dôvodov, paragrafu 63 odsek 1. Písmeno D a paragrafu 60. Odsek 1 písmeno D, bod 4. Z toho dôvodu, práve z toho dôvodu, že výpovede neboli prerokované so zástupcami zamestnancov, ktorí mali pôsobiť u zamestnávateľa spoločnosti Slovactual SRO. Vzhľadom na už doposiaľ predložené listinné dôkazy, súd má za to, že v čase, kedy bola doručovaná výpoveď zamestnancovi, žalobcovi, v tom čase u zamestnávateľa nepôsobila odborová organizácia, odborový zväz GIN, preto z tohto dôvodu, že nebola prerokovaná teda výpoveď odborovým zväzom, súd na túto skutočnosť neprihliada. Súd však skúmal, pokiaľ ide o skúmanie neplatnosti výpovede, skúmal formálne predpoklady, formálne podmienky pre platnosť výpovede. Jednou z týchto, ktorá zostala teda sporná po tomto predbežnom prejednaní sporu, je to, že výpoveď nebola vopred prerokovaná so zamestnancom, so žalobcom a nebolo mu umožnené vyjadriť sa k dôvodom výpovede. Za týmto účelom prítomní zástupcovia, teda prítomný zástupca žalovaného navrhol vykonať výsluch svedkov, pokiaľ ide teda o prevzatie výpovede. Rovnako tak nebolo v konaní preukázané, že by pri konaní so zamestnancom, pokiaľ išlo o upozornenie na porušovanie pracovnej disciplíny, konal so zamestnancom priamo zamestnávateľ. Dobre, súd predniesol predbežné právne posúdenie veci. Pani zastupkyňa, chcete sa vyjadriť? Vzhľadom na to, že tu nie je prítomný žalobca a zástupca žalobcu.
Žalovaný zotrváva naďalej na svojom stanovisku, ktoré hrnul súdu všetkým svojom vyjadrením k žalobe. Trvá na tom a súhlasí s tým, že odborová organizácia naozaj nepôsobila v čase dania výpovede u žalovaného, čo teda v zmysle predbežného názoru súdu asi teda považujeme za vyriešené. Čo sa týka momentálne vytýkaného nepreukázania toho, že zamestnávateľ oboznámil zamestnanca s dôvodom výpovede, čiže porušením danej pracovnej disciplíny a umožnil sa mu vyjadriť, toto podľa nášho názoru bolo splnené a budeme sa snažiť preukázať svedeckými výpovediami, ale dneska právne istoty rovno uvádzame, že podľa nášho názoru aj v prípade nepreukázania tohto bodu tento nemá mať aký dopad na prípadné určenie neplatnosti danej výpovede, keďže nejde o ustanovenie, ktoré by zákonník práce, ktorého nesplnenie by zákonník práce spájal s neplatnosťou samotnej výpovede. Je to porušenie, mohlo by to byť porušenie povinnosti zamestnávateľa pri ukončovaní pracovného pomeru. Čo sa týka chýbajúcich oprávnení, ak som to správne pochopila, vedúcich zamestnancov podpísaných na upozorneniach na porušenie pracovnej disciplíny, ktoré boli súdu predložené, a teda preukázanie ich oprávnenia konať v tejto veci za zamestnávateľa. Dotýkame, že ide o bežných vedúcich zamestnancov, ktorým tieto oprávnenia vyplývajú z vnútorných predpisov zamestnávateľa, respektíve z jednotlivých poverení zo strany zamestnávateľa a tieto súdu. Vzhľadom na to, že sme momentálne dnes zistili, že toto súdu považuje za dostatočne preukázané, tak tieto súdu v krátkej dobe preukážeme písomnou formou. Zástupca žalovaného, právny zástupca žalovaného uvádza, že naďalej zotrváva na svojom stanovisku. Zde sa uvádza na písomné vyjadrenie. Je tomu názoru, ako teda je ako súd ustalil, žalovaného v čase výpovede danej zamestnancovi nepôsobila odborová organizácia GIM. Pokiaľ ide o predbežné právne posúdenie veci, nepreukázané oboznámenie zamestnanca z dôvodu výpovede a umožnenia sa vyjadriť týmto dôvodom výpovede. Tieto tieto majú byť preukázané výsluchami svedkov na dnešnom pojednávaní. Podkaj je toho názoru, že aj z hľadiska nepreukázania tejto skutočnosti táto podmienka je porušením na strane zamestnávateľa, avšak nemá za následok neplatnosť výpovede. V ďalšej skutočnosti ohľadne predchádzajúceho konania so zamestnancom
upozorňovaní na porušenie pracovnej disciplíny. Ten uvádza, že sa jedná o bežných vedúcich zamestnancov. Ktorí so žalobcom konali a ktorým tieto oprávnenia vyplývajú z vnútroorganizačných predpisov poverení, ktoré krátky dobre súdu písomne predložia, nakoľko radničnú poverenie. Slovaktual je firma, v ktorej som zamestnaný ako majster. A pán žalobca tam bol zamestnaný ako operátor výroby.
rozprávali ste sa s niekým o predmete konania, o dnešnom pojednávaní? V podstate len, ako sme tu mali byť vo februári, tak jedine, že v podstate som prvý raz na súde, takže neviem, ako to tu prebieha, čo sa tu deje. Som z minulého pojednávania som bol celkom šokovaný, ako to prebiehalo, takže neviem, čo sa ma budete pýtať. Dobre, takže vy ste nejak svedecká výpoveď pozostáva z dvoch častí. Najskôr súvisle opíšete, čo viete o predmete konania, čo vás nápadne a potom pristúpime k otázkam. Mhm, no tak... Takže viete, čo je predmetom konania? Keďže už v robote sme spisovali nejakú výpoveď, hej, na základe nejakých kárnych opatrení, ktoré sa tomu operátorovi dávali, ja konkrétne som ho videl fajčiť dvakrát v zakázanej zóne, pri odpadkových košoch s horľavými predmetmi, na čo som upozornil jeho majstra, ktorý ho mal na smene, a tým viac akože o tom operátorovi neviem. Osobnú skúsenosť som s ním nemal, len viem, že som ho upozornil a to bolo všetko. Áno. Uvádza, vie, že sa spisovala výpoveď. Ako svedok uvádza, že osobné skúsenosti so žalobcom nemal, alebo videl dvakrát ja som tam bol vtedy len v podstate nejaké 3 mesiace, dá sa povedať, že v skúšobnej lehote, nemal som nejakú skúsenosť s tým, čo ako sa robí, preto som to riešil najprv takto. Nie som typ človeka, ktorý by hneď utekal za najvyššími, hej, ako dá sa povedať donášať, ale riešim to takto v rámci kolegov, hej, ako kolega majster, ktorý ho mal na smene, tak som volal najprv jemu, že bol tam, aby o tom vedel. Ospravedlňujem sa. Išla som na niečo.
Kde je tá mestečka, kde všetko? Nedá sa pracovať. Prítomná verejnosť opúšťa bez súhlasu súdu pojednávaciu miestnosť. Dobre. Svedka uvádza, či upovedomil, či svedok upovedomil fajčiaceho žalobcu. Kto len uvádza, že ako zamestnanec bolu zamestnávateľa vy ste ako majstra? Áno. Bol v skúšovnej lehote u zamestnávateľa. Nie je ten typ človeka, ktorý by hneď donášal na zamestnancov. Preto sa to snažilo riešiť s kolegom majstrom. Jemu ste teda oznámili. Áno. Ktorému túto skutočnú oznámili? Ďalšie otázky. Spomenuli ste to dvakrát. Chceli páči, bolo to v rôzne dni? Rôzne dni, ale bolo to dávno, ani deň vám nepoviem. Bolo to rôzne dni? Áno. Na ďalšiu otázku. Kedy to bolo uvádzané, že v rôzne dni, ale bolo to dávno? Nepamätá si, kedy. Ďalšie otázky. Sú zamestnanci oboznamovaní, je prístor žalovaného, sú tam vyhradené prístory na fajčenie, kde sa dá fajčiť? Áno. Sú o týchto prístoroch povedomení zamestnanci? Áno, a majú to vyhradené len cez prestávky. Na ďalšiu otázku. Sú u zamestnávateľa vyhradené prístory na fajčenie? A či sú o tom zamestnanci uzrozumení? Uvádza, že áno, majú na to prístory a môžu fajčiť len cez prestávku. Vy ste prichytili pána Radyho, on nemá prestávku? Áno, nebola to prestávka. Na ďalšiu otázku, či prichytil žalobcu, uvádza, že áno, fajčil nie cez prestávku. Miesto, kde fajčil, bolo nejaké problematické spôsobom toho, že tam fajčil, prečo je tam zakázané fajčiť? Sú tam odpadové kontajnery, kde je, myslím, že dosť vysoké riziko vzniknutia požiar. Na ďalšiu otázku, o aké miesto, ktoré išlo sa jednalo, či išlo o problematické miesto, uvádza, že sú tam odpadové kontajnery s rizikom vzniku požiaru. Vlastne zmenový majster, že ste tiež vlastne vedúci zamestnanca. Áno. Keď sa zistí nejaké porušenie pracovnej disciplíny, aký je štandardný postup zamestnávateľa? Hlásenie svojmu nadriadenému, aspoň u mňa, informovať o tom, čo sa stalo a následne už nejaké vyvodenie dôsledkov. V tomto prípade to malo byť kárnym opatrením. Čo je kárne opatrenie? Napomenutie, písomné napomenutie zamestnanca s popisom, že kvôli čomu dostal to napomenutie. Na ďalšiu otázku. Ako zmenový, teda na ďalšiu otázku, v prípade,
porušenia. Aký je postup? Uvádza zo strany zamestnávateľa uvádza, že ide aspoň teda v jeho prípade vlastne nadriadenému informovanie o tom, čo sa stalo. Vyvodenie dôsledkov, v tomto prípade to bolo právne opatrenie. Ďalšia otázka, v čom spočíva právne opatrenie? Išlo o písomné napomenutie. Aspoň taký je štandardný postup. Písomné napomenutie, je to štandardný postup. Poďte na ďalšie otázky. Boli ste vy osobne prítomní niekedy pri tom, keď sa pánu Barada vymodávalo, odovzdávalo to písomné napomenutie? Nie. Na ďalšie otázky, či bol osobný prítomný, keď sa dávalo písomné napomenutie? Osobne žalobcovi vyloženie. Boli ste niekedy prítomní pri inom zamestnancovi, že by ste vy ako vedúci dávali písomné napomenutie? Pokiaľ to kárne opatrenie ide odo mňa, z mojej strany vyslovene, že ho dávam ja, tak podpisuje sa tam aj nadriadený, aj majster, ktorý to kárne opatrenie mu udelil. A potom ho spolu idete odovzdať zamestnancovi? Tak. A keď sa odozvala tomu zamestnancovi, až sa mu ešte niečo k tomu povie, alebo sa mu podá ten list? No, informuje sa o tom, akože aký v podstate priestupok spravil, na základe čoho sa mu dáva a podpisuje to aj zamestnanec, aj jeho nadriadený. Že ostanem tu. Thank you.
poučení ste boli, váš vzťah, aký je váš vzťah k skorovým stranám, k žalobcovi, žalovaným? Tak žalobca bol ako keby môj podriadený priamy, ja som bol jeho majster chvíľu a pracujem v spoločnosti Slovaktual. O predmete spolu ste sa s niekým rozprávali? Tak ako nejak sa extra o to nezaujímam, takže úplne nie. Pán svedok, poučení ste teda boli, vaša svedická výpoveď pozostáva z dvoch častí, najskôr som myslel, píšete, čo viete o predmete konania a potom vám budú kladené otázky. Poprosím vás. Tak, vlastne o poškodení robil nejaký čas u mňa na smene. Presne si to už nejak nepamätám, predsa len je to dlhšia doba, neviem, akú dlhú dobu bolo u mňa. Z počiatku, keď prišiel ku mne, tak mne prišiel ako taký seriózny človek, mal celku príjemné vystupovanie, vedel pracovať, bol šikovný, ale jednoducho postupom času sa tá jeho ochota pracovať nejakým spôsobom vytracala a tých dní, kedy sa mu chcelo, bolo menej a menej. To je asi, čo môžem k nemu ja tak povedať. Viac sa začal rozprávať s kolegami, začal sa prechádzať po hale, pýtal sa skôr domov. Jeho pracovný výkon bol slabší? Jednoznačne slabší výkon. A jednoducho postupom času dostal takú, ja neviem, či nechuť k tomu, alebo sa mu nechcelo, ale jednoducho už nepracoval tak, ako by mal pracovať. Ďakujem.
prečo sa nechcelo žalobce vypracovať. Svedok uvádza, že nevie, v čom to pramenilo, ale žalobca sa rozprával s kolegami, prichádzal sa po hale, pýtal sa svojho. Ďalšiu otázku, aký bol teda jeho pracovný výkon, uvádza, že tento bol slabší. Už nepracoval tak, ako má pracovať. Ďalšia otázka. Spomínate si na nejaké porušenie o pracovnej disciplíny zo strany pána Maradina? Tak viem, že aj nejaké porušenie mal aj kvôli pracovnej, napríklad, že nemal pracovnú obu, príklad. Skúste to, čo to znamená, že... No, že prišiel lobuty jednoducho v teniskách, že nemal bezpečnostnú pracovnú obu. Prečo je to problém? Tak jednoducho, pri v našom zamestnaní môže mu čokoľvek spadnúť na nohu, môže si ublížiť, takže je to viac menej... Dajme tomu jeho osobná vec, ale ochranné pracovné pomocky musí mať. No a potom to porušovanie bolo z toho, že jednoducho nebol na svojom pracovisku. Počkajte na to. Na ďalšiu otázku, v čom spočívalo porušenie pracovnej disciplíny? Uvádza, že žalobca nemal pracovnú dohodu. Čiarka bezpečnostný obol, vyššia loditeľná teniska. Z hľadiska bezpečnosti, keďže im pri práci môže niečo padnúť na nohu, chcú povinne mať túto pracovnú obol. Že opúšťal svoj voľne ako keby svoje pracovné miesto. Mal jednoducho určené pracovné miesto, kde mal pracovať. U nás sa to volá obúvanie. Jednoducho nebol na svojom pracovisku. A kde bol? Jednoducho prechádzal sa po hale a rozprával sa s ľuďmi. Takže... Na ďalšiu otázku, týkajúcu sa porušenia obáza, že opúšťal svoje pracovné miesto, teda nebol na svojom pracovisku, rozprával sa s kolegami, prechádzal sa. Malo toto jeho správanie nejaký vplyv na kolegov na tej hale alebo na tom pracovisku? Ako takýto vplyv naozaj, to ja neviem posúdiť. Či to málo, alebo nemálo. A môžeš otázku, či toto správanie žalobcu malo vplyv na iné kolegov. Uvádza, že ako sa vedia, ktoré posúdiť nemálo. Ďalšia otázka. Spomínam si, že chodil po hale a rozprával sa s kolegami, keď sa s nimi rozprával. Malo to nejaký vplyv na týchto kolegov? Väčšinou s tými, s ktorými sa rozprával, tak pracovali naďalej. Takže isto ich to nejakým spôsobom, dajme tomu, mohlo vyrušovať, ale s ostatnými som nemal taký problém, že by, ja neviem, prestali pracovať alebo niečo. Takže. Teda aspoň si už po tej dobe na to tak nepamätám, že by to nejak ovplyvnilo niečo. Ale
zažili ste, alebo mali ste s pánom Baranom nejakú skúsenosť, kedy vystupoval nejakým spôsobom nekorektne voči vám, ako vedúcemu? Ako vždy, aj keď bol, keď som ho na niečo upozornil, tak nebol priamo nejaký úražlivý alebo niečo, že by nejak úplne zle vystupoval. Máme jedno upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny, ktoré, ak to chápem správne, bolo dané aj vami, aj pánom Kristelom ako nadriadeným, a ktorého popise je nekorektné jednanie s nadriadeným ohľadom pracovných pokynov. Chcem iba vedieť, či to bolo vo vzťahu k vám, alebo vo vzťahu k niekomu inému. Ako je, je možné, že to bolo aj vo vzťahu mne, lebo ako pamätám si asi na jeden taký konflikt, kedy som povedal, že nech ešte ide obúvať a jednoducho mi povedal, že mu mám dať pokoj a ostal na inom pracovisku, kde mal. Tak aj to upozornenie bude asi z toho dôvodu. Že jednoducho ani po mojom upozornení nešiel ďalej pracovať. Sa zdá, že vtedy som ho zavolal priamo za pánom Kristelom a boli sme tam všetci traje osobne, kvôli tej danej veci. Čiže to bolo vlastne spísané vtedy hneď po tom, ako keby... Ale to, že kedy to bolo spísané alebo jakým spôsobom, to už nie, to si nepamätám, ale viem, že vtedy tú danú vec sme riešili okamžite. Na ďalšiu otázku, či doručovali žalobcovi toto upozornenie, uvádza, že toto riešil hneď, ako sa to udialo.
bol volený za pána Kristova. Pracujete stále na tej istej linke? Áno. Či pracujete stále na tej istej linke, obracam, že áno. V prípade, že by pán Baradi pracoval naďalej takým spôsobom ako u koncu svojho pôsobenia v Slovaktuale, bol by pre vás napomocný? Určite nie. Na ďalšiu otázku, či by zamestnanec pracoval naďalej u zamestnávateľa takým spôsobom, ako by posiel, či by bol. Prínosný na pomocný, uvádza, že určite nie. Vyhotovovali obrazový záznam, myslím, že boli na hale vtedy, ale teraz nie som istá, že ako to bolo, ale máte vedomosť o tom, že vtedy, keď tam bol pán Baradi s pánom Daňom v Slovaktuale, boli tam vyhotovovať aj kamerové záznamy. Nemáte o tom vy nejakú vedomosť? To nemá, to mimo mňa. Na otázku týkajúcu sa vyhotovovaných kamerových záznamov, kde bol zamestnávateľ vytomil Čalovca, stále dáme obáza, že o tomto vedomu si nie. Ako svedok ďakujem. Môžete opustiť pojednávaciu miestnosť alebo môžete zostať prítomný. Ostaňte. Takže ostaňte občiansky, si môžem zobrať tiež. Dobre, bolo pristúpené na svetu svetka. Inžinier Igor Ševčík, môžete vstúpiť. Áno, poznám jej. A aký je váš vzťah k týmto správnym stranom? Pracovali sme spolu. A vo vzťahu k zamestnávateľu ešte pracujete? Áno, som zamestnancom, hej. Rozprávali ste sa s niekým o dnešnom pojednávaní o predmete konania? Vôbec. Vaša svedická výpoveď pozostáva v dvoch častí súvislá, opíšete, čo viete o predmete konania a potom pristúpime k otázkam. Viete, čo je predmetom konania? Áno, tak keďže táto vec sa stala už pomerne dávno, netýkala sa priamo mňa, ale bol som účastníkom toho deja. Viem, že uvedený pán Karady, či vlastne Várady, dostal kárne opatrenie, ktoré nebolo prvé a na základe toho mal dostať výpoveď z pracovného pomeru. To, čo sa dialo ďalej, už som nebol priamo účastný.
Dobre, máme protokolované, bolo pristúpené k výsluchu svedka inžinier Igor Ševčík, narodený 7.9.1964. Číslo občanské, narodil Slovenska, príslušný Slovenska, Slovenska trvala bytom, Kania Gagazova, postavená zvolená 1, ktorý po poučení bol v 221-230 len v prvom poriadku 20. Pokiaľ ide o výpoveď danú žalobcovi, toto sa stalo už dávno. Netýkalo sa to priamo svedka. Nakoľko ale bol účastníkom tohto diela. Vieš, že žalobca dostal tohto diela. Žalobca dostal právne opatrenie. Nebolo prvé. A vie, že mal dostať žalobca výpoveď. To, čo sa dialo ďalej, to mu vás až bolo priamo účastný potom. Môžem pristúpiť k otázkam. Aká bola vaša pozícia u pána Varadu v rámci zamestnania? No, ja som majster, smenový majster. A keďže v tej hale sú dve linky, sú tam dvaja majstri, takže sme sa stretávali, ale nebol som mu ako priamo nadriadený, ako majster. Na otázku právnej zástupkyne na svedka, v akej pozícii bol svedok žalovaný, uvádza svedok, že je smenový majster, nakoľko na pracovisku sú dve linky. Teda dvaja majstri. Žalobcový svedok nebol priamo nadriadený. Ďalšia otázka. Čiže pracovali ste v jednej hale? Áno, v jednej hale. Čiže ste videli, čo pán Varady robí počas pracovnej nejakej svojej zmeny? Aj počas zmeny, aj počas prestávok. Ja vás poprosím, pani právna zastupkyňa, aby ste nenapovedali svedkovi, ako má odpovedať na otázku. Pýtajte sa priamo, videli ste, áno, nie, pokiaľ chcete vedieť odpoveď, áno, nie. Dobre, môžeme zaprotokovať vás, či videl, či pracoval v jednej, teda, pracovali ste v jednej hale s pánom Varadom? Áno. Na otázku právnej zastupkyňa, či pracoval svedok v jednej hale? Uvádza, že áno. Otázka bola položená. Videli ste pracovať aj pána Varadyho počas jeho pracovných výkonov? Áno. Na ďalšiu otázku, či videl pracovať žalobcu počas pracovných výkonov, uvádza áno. Pracovali ste s pánom Varadym aj v čase jeho prvého pracovného pomeru v Slovaktuale? Áno. Na ďalšiu otázku, či pracoval so žalobcom aj v čase prvého pracovného pomeru u žalovaného vládza áno. Ste si vedomí, či existovali nejaké problémy v jeho pracovných výkonoch počas toho prvého pracovného pomeru? Áno, aj keď v tom čase som
nebol na tej hale dlho, ale za ten čas som si všimol. Či existovali, či si je vedomí pracovných výkonov žalobcu v tom čase, uvádza, že nebol na tej hale za žalobcu. Ďalšia otázka. Nie, bol som. Nie, na hale E som bol. Bol čas toho predchádzajúceho? Áno, toho prvého som bol na hale E s ním určitý čas. Potom ale som že krátku dobu povedal. Krátku dobu. Tak opravujem. Počas prvého zamestnania bol so žalobcom. V hale. Čiarka, ale krátku dobu. A to mi uniklo, je zaprotokolované, že povedal, že, je, že boli tam problémy, to tam je? Nie som si stresla. Vedomí pracovným výkonom problémov žalobcu v tom čase. Počas prvého zamestnania bol s žalobcom ale, ale krátku dobu a boli tam problémy. Žiadal vás žalobca po skončení svojho prvého pracovného pomeru o to, aby ste sa prihovorili za jeho späť vzatie do spoločnosti? Slovo aktuálne. Ešte raz prosím vás presne. Či vás žiadal žalobca, pán Varady, keď bol ukončený ten jeho prvý pracovný pomer o to, že máte sa prihovoriť za neho, aby bol späť prijatý do spoločnosti Slovo aktuálne? To nie. Či žiadal, otázka právnej zastupkyne na svedka, či žiadal po skončení prvého pracovného pomeru svedka, aby sa prihovoril u zamestnávateľa za sterizatie žalobcu do pracovného pomeru. Uvádza, že nie. Uvádza, že nie. Ďalšia otázka. A mali ste nejakú úlohu v tom jeho opätovnom prijatí do zamestnania? Áno, mal som úlohu. Zhodou okolností v čase, keď pán Varady volal vedúcemu inžinierovi Kristelovi, bol som pri tom telefonáte a po ukončení hovoru sa ma pán Kristel opýtal, teda, či ho vezmeme naspäť. Ja som povedal svoj názor, tak pán Kristel ho vzal druhýkrát do pracovného pomeru. Pokiaľ ide teda už o opätovné zamestnanie, uvádza, že bol pri tom telefonáte, keď sa rozprával s pánom Kristelom, ktorý sa pýtal na svetlý názor, teda či ho zoberú späť. Tak ho teda zobrali späť. Ďalšia otázka. Čo bolo dôvodom, že ste ho vzali späť? No, jeho kajúcne správanie v rozhovore, ďalej prísľub všetkých zlých vecí, ktoré mal pri prvom pracovnom pomere, že sa toho zriekne. A ako tretiu vec poviem aj to proste, že on ako bol manuálne zručný a v tom čase nám chýbali ľudia. Ďalšie otázku, čo bolo dôvodom, že bol vzatý späť, uvádza kajúcne správanie žalobcu vyplývajúce
z rozhovoru prísľub, že sa zriekne všetkých, ako ste to nazvali, chyb, pochybení? No, ako nieresti a tých návykov, ktoré, za ktoré... Nieresti návykov, ktoré mal počas predchádzajúceho... No toho správania v podstate, no. ...pracovných výkonov, teda spočívajúcich jeho správaní. A ďalším dôvodom bolo to, že bol žalúca manuálne zručný. A zamestnávateľe vychýbali ľudia. Ďalšie prosím. Splnil podľa vás pán Barady to, že sa vyvaruje tých svojich neduhov alebo nerestí, ako ste to povedali v tom ďalšom pracovnom pomeru? Bohužiaľ, no, sekal dobrotu pár týždňov, možno mesiacov, dvoch, a potom naspäť sklzol do tých pôvodných chodničkov. Na ďalšiu otázku, či splnil žalobca, že sa vyvaruje svojich... Poprosím vás, vypnite si mobil na telefóny. Myslím, hej, len som ho tu mal, takže keď už telefón zvoní, ja zaujímam, viete. Ale vypnem, áno. Pán Mažolča, že sa vyvaruje svojho správania, uvádza, že bohužiaľ vstupnú dobrotu, pár týždňov, čiarka 1 až 2 mesiace. Ďalšia otázka. A potom začal robiť opäť tie zlé veci. V podstate... Aj pracovné nasadenie, všetko, ako proste. Či splnil žalobca, že sa vyvaruje svojho správania, uvádza, že bohužiaľ sa pravdepodobne pár týždňov, 1 až 2 mesiace. A potom... Myslím, že tam odpovedá, že sklzol na... Sklzol naspäť. Prosím vás, tie negatívne, no, negatívne správania alebo pracovanie, čokoľvek, čo podľa vás nebolo v poriadku? Tak u mňa, ako tým, že som nebol každú pol hodinu s ním na tej smene alebo v práci, ale jednoznačne je to proste, že on neuznával autority. To bolo jedno, či to bol majster, vedúci, riaditeľ, konateľ. On ako... On mal svoje a koniec proste. Ďalej, pracovné nasadenie, jedna sa o to, že to je kolektívna práca a ja hovorím, to keď sa robí, tak sa robí a keď sa zabáva, tak sa zabáva. No. Ale v tom kolektíve 3 štvrtiny robili a on sa zabával. Nehovorím, že celú smenu. No. A ďalej, čo ja som zhliadol sem tam proste, tak bolo aj to nedodržiavanie prestávok a takéto veci. Nedodržiavanie prestávok alebo odchodu a príchodu z prestávok. Stále, ale
uvádzala, že žalob sa neuznával autority, či išlo majstrov, alebo kniteľov, žalob sa si robil stále svoje. Utali bolo pracovné nasadenie, svedok zastáva, nájde, že chce robiť, tak sa robí, keď sa baví, tak sa baví. Avšak zamestnanci robili a žalovaní sa zabával. Žalobca nedodržiaval prestávky, odchody a príchody z prestávky. Môžete, pani zastupkyňa, sedieť. Máte nejakú vedomosť, či malo to takéto konanie pána Brady vplyv na jeho kolegov, zamestnancov v tej hale? V každom kolektíve to má takéto správanie vplyv na ostatní. Takže aj u nás to tak určite bolo. Na ďalšiu otázku, či má vedomo, že to pokonalo. Žalobca malo vplyv na kolegov. Uvádza, že každé, že v každom kolektíve má takéto konanie vplyv na zamestnancov. Konkrétne, aký vplyv ste vy videli? Tak už keď som spomínal tie prestávky, proste, tak keď Varady mohol prísť o 3 minúty o 5 neskôr, tak môžem aj ja prísť o 3 alebo o 5 minút neskôr. Toto je proste príklad. V čom spočíval tento vplyv? Uvádza, že sa ostatní zamestnanci si ostatní zamestnanci vyhradili, že keď žalobca môže prísť o 3 minúty, o 3 až 5 minúty skôr, že teda jednotlivý zamestnanec môže prísť o 3 minúty. Boli ste niekedy svedkom toho, či pán Varady nerešpektoval pokyny nadriadených? No, my na tej smene, ktoré majstri máme spoločnú kanceláriu, tak ako z rozprávania viem a v podstate aj svedkom som bol. Či bol v niekoľkých prípadoch. Či bol svedkom nerešpektovania pokynov? Že majú na smene spoločnú kanceláriu, teda vie od rozhovoru s kým? S kolegami. S kolegami. Ako aj bol svedkom takéhoto konania bohu. Otázka. Ak by sa pán Varady mohol vrátiť, myslíte si, že by vám bol napomocný v tej hale? To, v prípade, že by to pracoval, ako pracoval na konci? Ako môj subjektívny názor je taký, že po tom všetkom, čo sa udialo vtedy a čo sa deje teraz, aj týmto súdom, určite není prípustné, aby sa vrátil na halu, odkiaľ odišiel. Na ďalšiu otázku, či je podľa názoru svedka nápomocný, teda prínosný u zamestnávateľa svedovodáza, že po tom všetkom, čo sa udialo, ako aj
potom, ako začalo teda prebiehať súdne konanie a priebeh súdneho konania, uvádza, že určite nie. Ďalšia otázka? Maroši. Pán svedok, ďakujem. Môžete opustiť pojednávaciu miestnosť, alebo môžete zostať v pojednávačku, že to má vás vaše rozhodnutie. Pán Lukáš, poručenie písomné vám bolo doručené. Ste povinni vypovedať pravdivo, úplne bezpodstatné rozhodujúce potvrdenia, ktoré ste spolu boli ste navrhnutí, váš výsluch navrhnutý ako dôkaz. Dobre, chcete sa vyjadriť k tomu celému predmetu konania pri neplatnosti výpovede? Ja som pripravený odpovedať na vaše otázky. Ja som deklaroval, že pri každom stretnutí ja som nikdy nebol sám. Zachoval som vždy princíp štyroch očí. Čiže keď sa jednalo o veci k diskusiu s majstrami, tak som bol pri majstrami spolu, keď prípadne s personálom manažerkou. Ja som už od decembra som není v spoločnosti, čiže, ale chcem byť súčinný, nech sa spravodlivo to posúdi, takže ja som pripravený odpovedať na vaše nejaké konkrétne detailné otázky, neviem. Ktorých vecí uvádza, že už toho času nie je teda konateľom spoločnosti? Pripravený odpovedať na položené otázky.
zamestnávateľom, zamestnávateľom, čo sa keď pán Varad vypracoval žalovaného? Má otázku právnej zástupkyne, či bol konateľom stíhané? Na otázku právnej zástupkyne žalovaného na bývalého konateľa uvádza, či bol konateľom v čase, keď bola žalobcovi doručená, výpoveď uvádza, že áno. Ďalšia otázka. Keď môžem tom, či žalobca pracoval viackrát v spoločnosti Slovaktuál? Ak si ja spomínam, tak to bolo predtým, pracoval u nás. Pán Varady, potom, nakoľko my pracujeme v stavebníctve, tak tam je vždycky veľké výkyvy vo výrobe, už len z titulu sezónnosti, zimy a tak. Viem, že potom bol pán Varady, myslím, prepustený. To nebol len akože on v nejakých disciplinách, myslím, že bol kvôli redukcii tých kapacít, ktoré sa napasovali výrobne. Potom bol tuším znovu prijatý, ale viete čo, ja nemám už prístup k tým informáciám, takže ja si to všetky detaily nepamätám. Na otázku, či bol, či pracoval žalobca u žalovaného, ja si rád uvádza, že u nich pracoval predtým. Nakoľko ide o spoločnosť odvetví stavebníctvo. Čiarka veľké výkyvy vo výrobe, poukazovaná na sezónnosť. Bol žalobca prepustený, teda ako vládate nie len teda z dôvodu toho porušovania pracovnej disciplíny, ale aj redukcie... Takto, len pani sudkynia, priznám sa, že ja si nepamätám, že máme 700 zamestnancov, ale ja si len pamätám, keď som sa v tom prípade, v tom čase rozprávali, že buď pán Varady u nás už raz robil a odišiel, a potom sme ho znovu prijali, alebo robil u nás a chceli sme ho prepustiť a sa za neho prihovárali, aby, ja fakt nemám, to by vedela, však tie dáta my máme v našom informačnom systéme, odkedy dokedy robil, ja si to nepamätám, nebol, aby sa vám aj nedal nejakú zlú výpoveď, fakt si to nepamätám. Bol prepustený, uvádza, že si nepamätám. Teda z určitosťou si to nepamätám. S určitosťou, z akého dôvodu bol pôvodne prepustený. V spoločnosti pracuje 700 zamestnancov. Potom následne vie o tom, že sa dá žalobcu opätovne na nástupu zamestnania prihovára, aby za neho dotkne. Ďalšia otázka? V tom druhom čase, o tej výpovedi, o ktorej sa tu teraz bavíme, no. Spomínate si, z akého dôvodu bola daná výpoveď pánu Varadymu? Pán Varady, ja ako konateľ pracujem so vstupmi, ktoré dostávam ja od jednotlivých manažérov alebo riadiacich pracovníkov. Z výroby prišiel podnet, že bolo tam porušenie pracovnej disciplíny. Myslím, že tam bolo viacnásobné porušenie. Zase úsek ľudských zdrojov, manažerka vedúca ľudských zdrojov, pani Barecová, pripravila
tieto formálne napomenutia mne na podpis, ktoré boli potom doručené pánovi Varadinovi. Myslím, že tam bolo viac tých napomenutí, že nie jedno. Jedno tam bolo tuším za fajčenie a jedno za disciplínu. Ale tiež to je všetko v podnikovej agende. Na ďalšiu otázku, z akého dôvodu bol komitér prepustený? Uvádza, že pracoval so vstupmi, ktorému boli predkladané od manažérov alebo riadiacich pracovníkov z výroby došiel podnet, že zo strany žalobcu došlo k porušeniu pracovnej disciplíny. Konkrétne čierka, fajčenie a... Porušenie pracovnej disciplíny alebo... Porušenie ignorácia na riadenie. Ja, všetko je to. Zo sekcie ľudských zdrojov pani Bezáková sa volá? Berecová. Pani Berecová pripravila mne na podpis pre pána žalobcu na pomenutie, ktoré boli doručené. Ďalšia otázka. Boli ste prítomní pri tom, kedy sa pána Baradinu doručovala tá výpoveď? Ja som bol, to bolo... Myslím, že som bol a túto časť si neprebralo. Ako ja som bol o 6 ráno vo fabrike, si nepamätám, či to bolo to tie napomenutia, alebo ako podklady, ktoré som mal pripravené, som podpisoval na niektoré z nich som mal doručené, akože, ale nejaký neprebral. Odmietol prebral? Áno, ale ja zase pri tom, ja opakujem, ja som nebol v princípu štyroch očí, ja som nebol nikdy sám v tej komunikácii, čiže vtedy tam boli majstri. Myslím, že tam bol pán Kristel, pán Baruš. No, otázku, či bol prítomný pri doručovaní, že to bude žalobcovi. Uvádza, že bol o 6 ráno vo fabrike. V presnosti ho nebude viesť, či boli doručované žalobcovi na pomenutia. Nakoľko vychádza z princípu štyroch očí, nikdy nebolo. Vychádza z princípu štyroch očí, nikdy nebolo pri jednaní sám. A v tomto prípade bol prítomný pán Kristel, pán Baruš. A možno aj pán Ševčík. Možno aj pán Ševčík. A možno aj pán Ševčík. Ja si myslím, že to máme aj zdokumentované. Môžeme iba doplniť, lebo on povedal, že si nie je istý, či to bola výpoveď alebo tie upozornenia, lebo trochu inak to zaznelo, ako to je zaprotokolované. Ako keby to znelo, že nevie, či boli upozornenia. S presnosťou nevie uviesť, či boli žalobcovi doručené napomenutia alebo výpoveď. Keď som bol aktuálny tohleto, tak ja mám prístup k tým interným dokumentom a by som bol pripravený, ja tak to neviem. Boli žalobcovi doručované písomnosti, ktoré však odmietol prezident. Thank you.
Tak k tomu nadotnenie uvádza, že vtedy bol tomu času aktuálnym konateľom mal by prístup celej spisovej zložky. Avšak nakoľko nie je, neviete sa teda s určitosťou. Dobre, ja v tejto súvislosti chcem dať súdu, lebo my sme si všimli, že pri žalobe bola výpoveď nie v tom úplnom stave predložená, lebo myslím, že v spise je výpoveď iba ako príloha žaloby. Jaký máme doručenú výpoveď? Výpoveď aj zo strany, aj v rámci listinných dôkazov predložených žalobcom, aj žalobami. A by sme našli vlastne to, túto verziu, že vlastne tam je potvrdené, by som nepotvrdili si, že on to neprevzal. To nie je sporné. To dobre, je, dobre, okay, to nebolo sporné ani zo strany žalobcu, že dobre, by on to neprevzal. Dobre, on uvádzal, že to neprevzal, že to nepodpísal. Dobre, tak potom to nemusíme ani nejakým spôsobom riešiť, lebo to som si nebola istá, či to tam je. Právna zástupka žalobaného poukazuje na tú skutočnosť, že žalobca odmítol prevziať výpoveď, ktorá bola odovzdávaná za účasti týchto prítomných svedkov. Bývalého konateľa Murdaša, pána Kristela, Húščáka, Šemrinca, Odka od sekundáme, k tomu sú uvádza, že táto skutočnosť rozporovaná žalobcom v konaní. Spomínate si, keď sa vlastne doručili výpoveď pánu Baradinu, či ste sa s ním rozprávali o tom, aké sú dôvody tej výpovede? Na ďalšiu otázku, či pri doručovaní výpovede žalobcovi bývalý konateľ uvádzal žalobcovi dôvody výpovede. K tomu uvádza, že si myslím, že ja viem, že raz k tomu o 6 ráno doručoval som vtedy napomenutia alebo tu výpovede, ja si nespomínam. Takže etiket sa mal to pomôže, tak ja... Tu je 5.55 čas, ano? A je to výpoveď. Tak potom, no viete, lebo ja... Ale, no veď, áno, len... Ja som prečítal a zdôvodnil, prečo mi dávame výpoveď, bola podložená tými napomenutiami, ktoré... To si mi ako dával tú informáciu. Uvádza, že mu doručoval výpoveď, ktorá bola podložená napomenutiami. Ja som celú prečítal dal informáciu. Ktorá bola podložená napomenutiami. Túto celú výpoveď mu prečítal. Reagoval nejakým spôsobom pán Barády na tie veci v nej uvedené? Ja si myslím, že reagoval na to, že nebude nič pod slede prebrať.
to tuším potom aj tam dole popisal. Ja neviem, tam tak. Možno to ukazuje, ja neviem, tak sa to. Áno, že... je, vo výpovedi je potvrdené, že ju, ju odoprel vlastne. No, a preto, viete, ja robím Bonatela v rôznych spoločnostiach už na 20 rokov. Čiže vy ste mu tú výpoveď, respektíve neviete, a s určitosťou uviesť, ktoré listy, či napomenutia. Pôvodne ste sa vyjadrili, že ste nevedeli, neviete s určitosťou uviesť, či išlo o napomenutia alebo výpoveď, ktoré mu boli doručované. Ja si pamätám, že bola to situácia, že sme spolu sedeli ráno, pán Varadnica nás do práce, sme ho zavolali do kancelárie majstrov vo výrobnej hali a prečítal som, informoval som o pripravených podkladov, ktoré som mal z personálneho oddelenia a doručoval som teda tú, táto situáciu ja si pamätám, kedy som ja mal prístup s písom, ktorý ja prídem pripravený a vám zodpovedám, pretože si zopakujem tie informácie alebo tie detaily. Takže ja si na tú situáciu, že sme spolu boli, pamätám. Dozdával som mu, no, informoval som ho o tom a tá výpoveď bola podložená predchádzajúcimi napomenutiami za porušenie. A to boli rôzne, jedno bolo fajčenie, jedno bolo disciplína, neviem, možno ešte, musí to byť všetko spísať. Však samozrejme nie ide o to, aby sa to objektívne posúdilo a korektne a preto ja som kázal, aby bolo všetko zdokumentované. To sa netýka len pána Maradyho, ale vo všeobecne so všetkými zamestnancami. A keď to odoprav prebrať, tak som preto sú vždy tam tí svedkovia, minimálne 4 oči, keď boli viacerí majstri, tak tam boli ešte viacerí. Aby, no, tam som napísal odoprav, neprezal, a podpísal sa tam oni svedkovia tej udalosti. Čiže on ju prevzal, ale... Nie, neprevzal. No, nie, což... Alebo čo tam je napísané, neviem. No, pokiaľ si pamätám ešte z času, keď ste boli konateľa, tak to je v súdnom spise. Zorganizovalo sa stretnutie ráno v tej kancelárii za účelom doručenia výpovede. A pán Varady tú výpoveď iba odmietol prevziať jej, teda odmietol podpísať jej prevziať. On odmietol podpísať jej prevzatie, áno. Ale prevzal si výpoveď. Áno. Lebo aj z vyjadrenia a z doposiaľ vyplývajúcich dôkazov vyplýva teda, že on tú výpoveď prevzal, avšak odmietal ju podpísať. Odmietal podpísať prevzatie. Môže byť tak. Nakoľko nemá dostupné k tomu ďalej uvádza, že nakoľko nemá dostupné materiály. Je si vedomý toho, že ráno sedeli v kancelárii spolu s prítomnými svedkami, vyššie uvedenými. Bola žalobcovi doručovaná výpoveď. Túto si aj predstavil. Avšak odmietol podpísať, prevzať ili predvedieť. Ďalšie otázky? A teraz tiež neviem, či je zapotkované to, že teda prečítal tú výpoveď a bola podložená aj tými napomenutiami? To nemyslím, že to nie. Výpoveď mu prečítal. To už máme, myslím, že to je možné. Žalobcu, áno, to už máme.
ešte jednu vec chcem povedať. Čítal a... Že... Ja ako kurátor za tie roky, čo som učil v Slovakia alebo v iných fabrikách, som vždycky išiel v regulách zákonom. Ako... Ja som si nikdy nedovolil robiť niečo, čo nie je v súlade so zákonom. Takže aj preto, či už tie výpovede, tak to bolo vždycky podložené. Ďalej uvádza, že ako konateľ vlastného spoločnosti leží, vždy sa riadil zákonom. Pôsobili v vašej spoločnosti predtým niekedy zástupcovia zamestnancov nejaký? Bola u nás zamestnanecká rada. Či pôsobili kedy si u nich zástupcovia zamestnancov, pretože že bola zamestnanecká rada? A odkedy? No, keď som ja prišiel do Slovákov, ja som tam od 1. maja 2015, tak vtedy tam ešte nebola založená zamestnanecká rada, takže tu sme zakladali, ja neviem, v roku 2012 alebo 2013, myslím si tiež, že sa... Bolo to predtým. Kedy presne, zase je to v dokumentácii firmy. Predčím. No pred toto udalo spolucie. Ja aj tak. Zamestnanecká rada bola založená. Myslím, že v roku 2012 zamestnanecká rada si vždy plnila tú úlohu svoju, obhajovala zamestnancov. Samozrejme, ja som ideálne, keď sme našli zhodu a vždy sme sa snažili hľadať kompromis. Ja viem, že tie záujmy zamestnancov a zamestnávateľa nemusia byť vždy úplne v súlade, ale keď je vola, tak predsa sme na jednej lodi, ako aj zamestnávateľi, zamestnanci. My bez tých ľudí by sme, čiže ľuďom sa treba korektne, ale ja myslím, že sme vychádzali v poriadku. Ja som sa snažil dať tým ľuďom, čo sa dalo a čo sme mohli, takže tiež hájiť aj zase veľmi zamestnávateľa alebo akcionáru, to bola moja rola. Na ďalšiu otázku, ako bola spolupráca so zamestnaneckou radou uhádla? Že sa vždy snažilo obhajovať záujmy zamestnancov, vždy sa hľadal kompromis. Je tomu názoru, že keď je vôľa, možno by sa ešte doplnil, pán Jesu. Snažili vychádzať na doplnenie, že všetci som sa snažil korektný vzťah s ľuďmi. Myslím, že tak som aj ostal v očiach zamestnancov, keď som už zo spoločnosti preč. Keď pracovníci mali nejaké problémy, moje dvere boli každé neotvorené a hovorím, že tak aj teraz, však v podstate z mojej strany, ja som sa nevidel už neviem 7 mesiacov, keď sa sem tam stretnem s bývalými zamestnancami náhodou, tak myslím, že ľudia korektne a dobro na mňa spomínajú, takisto je na nich. Takže to, že sa stanú nejaké také prípady, kedy sú iné názory, alebo
stane, ale vždy sme sa snažili hľadať riešenie. K tomu dá doplnenie uvádza, že mám vždy korektný vzťah s ľuďmi aj potom, ako ukončuje pôsobenie ako konateľa želovaného, keď sa stretne s bývalými zamestnancami. S ľuďmi, ktorí už nevidel vôbec. Pomenáte si, či nejaký iný zamestnanec niekedy žaloval spoločnosť Slovakia? Či bol súd vyspovedaný? Súd nie. Stal sa niekedy, a tiež to berem ako normálnu ako právo alebo opravenie. Zamestnanca, že prišiel niekedy podnet na inšpektora práce napríklad, alebo na nejaké úrady. Asi spoločne to išlo. Súdny spor ste mali? Súdny spor si nespomínam. No otázku, či bol vydovaný súdny spor, uvádol, že nie. Nespomínam si, prišiel len podnety. Inšpektorát preveril a nespomenul som. Inšpektorát. Tie sťažnosti aj až budú pochybenia na našej strane, čo som nespomenul, tak už samozrejme musíme rešpektovať tú spätnú väzbu od úradu, keď niečo nebolo v rozporiadku, tak nám sa vie do poriadku. O tom nie je diskusie. Nejaké ďalšie otázky? Ako ste hodnotili z pohľadu zamestnávateľa to ďalšie správanie pána Varadu po ukončení do pracovného pomeru? Ako to na vás vplyvalo? Tak tam pán Varadu, ja som s ním nejako, myslím, v kontakte nebol. Samozrejme, čo by bolo neštandardné, ale také ojedinelé, bol ten prípad hodne dializovaný. Ja mám na mysli to, tú spolupracovosti s pánom Daňom a ten spôsob prezentovania. Nespomínali ste s pánom Daňom. No. Dobre, teraz viem, ja som zase nechcel ublížiť pánovi Varadimu alebo niečo priťažiť. Alebo niečo, nech sa to korektne posúdi. Čiže áno, ten prípad bol medializovaný a samozrejme, že ľudia tým dotknutí alebo čo boli ako v strese, stresovaní, nepôsobilo to dobre. Tiež si myslím, že ono je veľmi obťažné všetko niečo budovať a robiť všetko korektne, to je veľmi, veľmi komplexné. A keď sa stane chybička a zrazu niekto niečo, alebo poukáže na niečo, to nemusí ani chyba. Môže poškodiť meno, urobiť veľa zverov. Pritom sa... Poprosím vás, priamo odpovedzte na otázku, aby sme sa... No dobre, tak ešte raz vyprosím vás opakujú tú otázku. Ako ste z pohľadu zamestnávateľa vnímali to... Bola tá nešťastná medializácia, bol tam mediálny tlak na spoločnosť dotknutých zamestnancov. Tak som to myslel. Aký to malo vplyv na zamestnancov? Tak malo to negatívny vplyv. Ako z pohľadu zamestnávateľa vnímal udalosti po výpovedi? Že tam medializáciou bol vyvíjaný tlak nepriaznivo to pôsobilo na zamestnancov.
Pokiaľ ide o výpoveď výsluh inžiniera Kristela, myslím, že súd je toho názoru, že môže upustiť od vykonania tohto dôkazu. Na to bolo vyhlásené uznesenie súd. Nebude vykonávať dôkaz výsluhu inžiniera Petra Kristela. Takto pokiaľ ide o navrhovaný mojej svedkov ešte žalobcom predbežným právnym spore súdca už s touto skutočnosťou, už s týmto návrhom vysporiadal, oznámil teda zástupcom z prvých strán, že svedkovia budú vypočutí na dnešnom pojednávaní tých, ktorí boli vypočutí traja. Pokiaľ ide o výstup svedkov, ktorých návrhol zástupca žalobcu, magister Anton Moštár, inžinierka Dana Kultúrová, inžinierka Zuzana Zázrivcová, pani Vidová, títo v konaní výsluchy týchto svedkov navrhovaných zástupcom žalobcov v konaní vykonané nebudú. Vy navrhujete, pani právna zástupkyňa, ešte doplniť tie dôkazy, áno? Tie poverenia a tie vnútroorganizačné. Vzhľadom na to, že áno, ak to chápem správne, to zostáva ako sporné z pohľadu súdu, tak áno, a keďže sme sa o tom dozvedeli teraz. Dozvedeli. Bolo to predkladané, tie listinné dôkazy boli predkladané v rámci žaloby, čiže... To je v poriadku, ale písomné poverenie, keď môžeme iba doplniť. V zásade si myslím, že aj z tých svedských výpovedí vynulo, že zmenový majster má nejaké oprávnenia vzťahu k svojim zamestnancom a jeho oprávnenia vyplývajú z poverenia zamestnávateľa. To poverenie zamestnávateľa dokonca nie musí byť písomné. Ide o splnomocnenie určitých vedúcich zamestnancov na to, čo môžu a nemôžu robiť a doručovanie... Neviem, čo iné by mal vedúci zamestnanec možnosť mať urobiť ako to, že zamestnanca, ktorého prichytí pri prehoršení pracovnej disciplíny, aby mu mohol písomne doručiť to upozornenie. Takže ak smerujeme k tomu, že sa javí ako neúčelné už ďalej dávať priestor na to, aby sme predložili písomný dôkaz na preukázanie ich oprávnenia konať, tak v takom prípade vlastne potrebujem zaprotokolovať to, že vedúci zmennej prevádzky sú poverení zamestnanci zamestnávateľa na udelenie porušenia, na doručenie upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny jednotlivým zamestnancom, ktorí pracujú na ich pracovisku. Z predložených upozornení jednoznačne vyplýva, že vždy to upozornenie dával priamy nadriadený a potom jemu nadriadený ďalší vedúci zamestnanec. Keďže podľa paragrafu 9 odsek 1 zákonníka práce, samotný zákonník ráta s tým, že pracovnoprávny vzťah robí práve úplne z zamestnávateľa, štatutárny orgán alebo člen štatutárneho orgánu, respektíve namiesto nich môžu robiť práve úplne nimi poverení zamestnanci a zákonník práce nespája s týmto poverením nutnosť
písomného poverenia, tak my tvrdíme, že aj z preukázaného dokazovania doteraz vyplynulo, že vedúci majstri sú poverení zamestnanci na to, aby dávali zamestnancom porušenia pracovnej disciplíny. Pána zastupkynia zaverovala, že upozornenia, ktoré boli doručované žalobcovi, prostredníctvom vedúci zamestnancov poukazuje na paragraf 9.1 zákonníka práce, 9.1 zákonníka práce, ktorý, kedy sa menej zamestnávateľa v danom prípade nevyžadovala písomné poverenie na doručovanie konkrétne pozornenie, čo aj vyplynulo z dnešnej výpovede vypočúvaných svedkov, sa teda javí ako neúčelné. Návrhy na doplnenie dokazovania, máte? Ak ešte môžem, tak ešte by som chcela jednu otázku položiť pánu Novášovi. Týkajú tu sa... Tomuto. Dobre. No, môžem. Chcem sa spýtať, či boli zmenoví majstri poverení zamestnanci na doručovanie a upozorňovanie ním podriadeným zamestnancom na porušenie pracovnej disciplíny. Áno. To nebol prvý ako prípad, že majster dal napomenutie pánovi Barovi na tých napomenutí. Z rôznych príčin bolo viacero nedodržanie pracovných postupov, alebo to bolo všetké 700 ľudí, ktorá sa vyskytnú také veci. A samozrejme, po tej formálnej stránke to pripravovali personálne oddelenie. Mm-hmm. Na otázku. Na doplňujúcu otázku na bývalého konateľa, či boli poverení vedúci zamestnanci na tieto upozornenia. To zamestnancami uvádza, že po formálnej stránke uvádza, že áno. Po formálnej stránke tieto písomnosti zabezpečovali personálne oddelenie. Čiarka ďalej uvádza, že to nebol jediný prípad. Dobre, všetko. Ešte posledná vec. A ešte.
ešte poukazujeme paragraf 82 o písmeno A a E zákonníka práce, v smysle ktorého samotný zákonník práce uvádza, že jednou, že povinnosťou vedúcich zamestnancov je okrem iného aj kontrolovať prácu zamestnancov a zabezpečovať, aby nedochádzalo k porušovaniu pracovnej disciplíny, pričom z predložených upozornení na porušenie pracovnej disciplíny celkom zjavne vyplýva, že je každé upozornenie podpísané vždy aj zamestnancom, ktorého popis funkcie je vedúci oddelenia, čo znamená, že je vedúcim zamestnancom a preto dokonca ide o jeho povinnosť z zákonníka práce, aby jednoducho vyžadoval dodržiavanie pracovnej disciplíny a tým mal aj oprávnenie upozorňovať zamestnancov na jeho porušovanie. Poukazuje ďalej na paragraf 82 písmeno A, E zákonníka práce. Písmeno A, čiarka E zákonníka práce. Kedy je povinnosťou poverených zamestnancov kontrolovať a upozorňovať na porušenie pracovnej disciplíny. Právom záverečného návrhu môžeme povoliť priamu protokoláciu. Máte na záver, máte niečo pripravené, alebo môžeme ešte povedať. Dobre, súd povoluje priamu protokoláciu. Súd povoluje priamu protokoláciu právneho zástupcu žalovaného. Na tom, že žaloba žalobcu je nedôvodná. Má za to, že bolo v konaní riadne preukázané, že pracovný pomer žalobcu u žalovaného skončil v dôsledku výpovede z dôvodu minimálne z dôvodu podľa paragrafu 63 odsek 1 písmeno E bolo preukázané, že výpoveď daná žalobcovi bola písomná. Bola mu doručená. Vzhľadom na to, že jej prílohou boli aj upozornenia na porušenie, písomné upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny, ktorých sa žalobca dopustil. V posledných 6 mesiacoch predchádzajúcich doručeniu výpovede. Môžete mi ten koniec zaprečítať.
Znamená, to bola písomná, bola doručená. Že výlohou boli aj písomné upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny, ktorých sa žalobca dopustil v posledných 6 mesiacoch predchádzajúcich doručeniu výpovede. Bola riadne naplnená dikcia stanovenia paragraf 63 odsek 1 písmeno E. Paragraf 63 odsek 1 písmeno E zákonníka práce. Žalovaný trvá na tom, že splnil aj povinnosť podľa paragrafu 63 odsek 6, vzhľadom na to, že z výpovede pána Murgaša vyplynulo, že žalobca bol informovaný o dôvodoch výpovede a mal možnosť sa k týmto aj vyjadriť. Čo však sám neurobil. Ak by aj súd mal napriek tomu za preukázané že túto povinnosť žalovaný riadne nesplnil, opakujeme, že výpoveď daná žalobcovi by výlučne z tohto dôvodu nemohla byť určená za neplatnú. Keďže v danom odseku zákonník práce tento následok s takýmto porušením povinnosti zamestnávateľa nespája. Žalovaný zastáva názor, že v konaní bolo bez pochyb preukázané, že vedúci zamestnanci, ktorí podpisovali písomné upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny, žalobcu a tieto mu aj doručovali, boli zamestnávateľom na tento úkon riadne poverení. Vedúci zamestnanci a dokonca s ohľadom na dikciu ustanovenia paragrafu 82 je takéto oprávnenie priznané každému vedúcemu zamestnancovi. Za účelom riadneho si splnenia povinností podľa citovaného ustanovenia. Vo vzťahu k namietanému neprerokovaniu výpovede s odborovou
Neprežívam výpovede s odborovou organizáciou OZEGIN. Vo vzťahu k namietanému prerokovaniu? Neprerokovaniu, výpovede s odborovou organizáciou OZEGIN. Ktorá údajne mala užalovaného pôsobiť. Nažalovaný za to že bolo jasne preukázané, že v čase dania výpovede a dokonca ani v období po jej doručení žalobcovi u žalovaného táto odborová organizácia nepôsobila. Nakoľko si nesplnila povinnosť podľa ustanovenia paragrafu 230.1. Vzhľadom na to, že užalovaného v čase dania výpovede žalobcovi nepôsobí užalovaného ani žiadny iný zástupcovia zamestnancov. Podmienka podľa ustanovenia paragrafu 74 zákonníka práce sa na prejednávanú vec neodpoknula. Prejednávanú vec? Neaplikuje. Nadväznosti na uvedené. Nažalovaný za to. Za všetky sporné skutočnosti v konaní preukázal. A to tak. Nie je možné identifikovať žiadny dôvod, pre ktorý by mohla byť výpoveď doručená žalobcovi. Podľa zákonníka práce určená za neplatnú. Pre prípad, že by súd z akéhokoľvek dôvodu rozhodol inak, žalovaný žiada súd, aby súčasne určil, že od neho nemôžno spravodlivo požadovať, aby žalobcu ďalej zamestnával. Bolo preukázané, že žalobca dlhodobo a opakovane nie je schopný dodržiavať pracovnú disciplínu a rešpektovať pokyny nadriadených zamestnancov.
čo má negatívny dopad na pracovnú morálku vysokého počtu iných zamestnancov žalovaného. Ktorí pracovali v rovnakej hale. Žalovaný je ďalej toho názoru, že dôvera medzi ním a žalobcom je nenapraviteľne narušená. Najmä s ohľadom na incident z januára 2018, kedy žalobca bez súhlasu žalovaného umožnil pánovi daňovi ako neoprávnenej osobe voľne sa pohybovať v priestoroch žalovaného. Vyhotovať z týchto priestorov obrazovo-zvukové záznamy. Ktoré boli neskôr zverejnené na internete. A sú tam dodnes. V daných záznamoch sú negatívnym spôsobom vykreslení viacerí zamestnanci žalovaného. Ktorý tento zásah do svojich osobnostných práv znášajú veľmi zle doteraz. A majú pochopiteľne značné obavy z prípadného ďalšieho pôsobenia žalobcu žalované. Neakceptovateľné správanie pána Daňa. Ktorého bol žalobca vždy prítomný, vždy účastný. Pokračovalo aj na jednotlivých pojednávaniach na súde. Kedy pán Daňo opäť značne dehonestujúco vykresľoval žalovaného a zároveň nedôvodne zasahoval do osobnostných práv aj tých zamestnancov žalovaného, ktorí sa v dobrej viere splniť svoju občiansku povinnosť a podať svedeckú výpoveď jednotlivých pojednávaní zúčastnili.
v neposlednom rade žalovaný poukazuje na absolútne laxný prístup žalobcu. Absolútne laxný prístup žalobcu. Plnením svojich procesných povinností, ale aj po vzťahu k využívaniu jeho procesných oprávnení. Po vzťahu k využívaniu jeho procesných oprávnení v prebiehajúcom súdnom spore. To v dôsledku ktorých zbytočne dochádzalo nedôvodnému predĺžovaniu súdneho sporu k jeho vecnému neriešeniu a celé toto konanie jednoznačne nasvedčuje tomu, že žalobcov formálne deklarovaný úmysel byť ďalej zamestnávaný u žalovaného bol vyvrátený. Všetku. Ešte môžem iba petit akože prečítať na konci, nie je tam, ale on tam je. Podstate, dobre, pridotáme sa vyjadrenie. Poukazom na doteraz vykonané dokázanie na súd za dostatočným preukázaním zistení skutočný stav pre rozhodnutie vo veci, vyhlasuje dokazovanie za skončené súdnešné pojednávanie, odročuje na deň 15. augusta o 8. hodine za účelom vyhlásenia, verejného vyhlásenia rozsudku. Paragraf 219, obce 21, spolu takým poviadkom. Ďakujem. To je všetko, ďakujem, môžete. Môžete.
Budem verný Stefana na 15. augusta. 15. augusta? Mhm. Takže zakázali na mobile telefóny používať tieto narážky. Tieto okno robí. Počas súdu, a chcela zakázať pani obhajkyňa zvukový záznam nahrávače, absolútne. To je kráva, to zrúda. To je tupaňa. Zvukový záznam chcela zakázať. Nezvažujete, že by ste sa nejak uzmierili s týmto zamestnancom? Vy už nebrácate. Zvukový záznam odmiel na telefóne zakázať. Toto som ešte fakt ako nezažila. Zvukový záznam? Zvukový záznam žiadala, aby bol zakázaný na diktafóny. Čo normálne má zákonom stanovené. Poskokovia v korporátnom fašizmu priamo prenosili. Že sa natáčať sa veľa, alebo nevidíte signály, ak si želá. Progresívne Slovensko. Poskoci. Progresívne Slovensko. Pedofilné Slovensko. Mám progresívne Slovensko. Viete, keď budete ďakovať. Keď budete prosiť. No milo. Prosiť o niečo iné. Kde si bola ušetrená. Aj toho mladého právnika, sa čudujem, že sa dostal ale do týkne takých vecí, ešte má život pred sebou. Áno, to je to isté. Toto sú advokáti, kolegovia Radovana Palu, z tej najsprostejšej kancelárie na Slovensku, Tyler Wessing. Takže zakázať natáčať, nahrávať všetko, jasné. To sú tí liberáli, zákazy, príkazy, banda vyjebaná fašistická, kurvená. Že zvukový záznam je povolený, že na to sú judikáty. Ale sú aj judikáty, keď sudkyňa, keď zakázala zvukový záznam, bola disciplinárne stíhaná. Áno, áno. Toto sú najlepšie takéto. Však áno, a na základe toho povedala potom toto sudkyňa, že ona, vieš, ona tam nechala ten, ale túto žiadali, aby sa na diktafón nenahrávalo. Ja nechcem povedať, aký osud čaká. Keď sa tu raz zmení, a ešte, tuto sa čítal nejaký paragraf, neviem presne ktorý, aby sa nepoužívali mobilné telefóny, keďže idú vypovedať svedko. Hey? Že nemajú používať. Ja ti poviem, hrozný koniec, ale hrôza bez konca. Ale cez dvere, počuť, to im nevadí. Áno. Lebo tam ma prišli, že dvere. Áno, presne. Počkajte, lebo bude cúvať. Počkaj, oni niečo, aby sme videli. Hrozný koniec alebo hrôza bez konca, sa tomu povie. Nebezpečné prenasledovanie, pôjde žaloba ďalšia. A tuto vlastne už boli ako záverečné reči a všetko, vieš? Ano. A teraz malo byť 15.8., že vyhlásenie rozhodnutia oba hovorí. Okay. Ale teba tam okydali tak, že to také ty vypočuješ. Hej. To ti garantujem, že... Počkej, auto príde. Strašne. To je nejaký medveď pre... Nenávrite klinitový zvier? S orabovaným človekom. Nemáte hampu toto robiť? Vyhodený na ulic. Toto je on. Toško. BL719. Chudobná advokátska kancelária. Počkaj. Test. Pozrite sem, tamti odchádzajú a tuto zamestnanec a ja na ulici. Mestskou. Stále bez rozhodnutia. Bez rozhodnutia? Vejmi, nie, nerozhodnutia. To je pre mňa jediná. 15.8. že vyhlasia. Vosky u, gendna stráž, vosky u, gendna stráž. Takže tak. Jugend na straž, Voski jugend.